Som veľmi rád, že dneska spolu s trénerom hlavným, pánom Vujtkom a generálnym manažerom, pánom Sikorom, sme mohli vidieť celý areál, pretože naozaj spĺňa všetky predpoklady na kvalitnú prípravu pre hokejový tým. Mi se tady velice líbí a myslím si, že to středisko je dobře postavené, že tady je dobré zázemí nejenom pro hokej, ale pro veškeré sportovce. Je to vlastně v přírodě a my se budeme snažit, my hledáme teď prostory pro první soustředění a myslím si, že jsme už našli a že tady skutečně to první soustředění uděláme. Najdôležitejšie je pre nás ľadová plocha, ktorá spĺňa všetky predpoklady aj s tým zázemím. Hledáme něco, co bude mimo nějakého města, prostě kde bude klid na přípravu a kde nám to splní ty podmínky pro tu hrubou fyzickou přípravu. V minulej sezóne tu už boli naše reprezentácie do 16 rokov, do 18 rokov aj 20. Mali sme sprostredkované informácie, že je to tu dobré, ale po dnešnom dni naozaj môžeme vysloviť maximálnu pochvalu a verím, že dnes dohodneme našu spoluprácu pre záverečnú prípravu pred majstrovstvami sveta s A-tímom. V prvé řadě je to ubytování, posilovna, tělocvična, výběh. To je pro nás základní a samozřejmě ten hokejový stadion. Tunak na Orave sme svedkami toho, že vlastne tento klub HK Altis Orava priťahuje nové deti a verím tomu, že za pár rokov aj Tunak bude určite, by som povedal, taká bašta hokeja, pretože na Orave potrebujeme tiež zvýšiť tú členskú základňu. Tak já bych jim přál, aby jim to středisko sloužilo velice dobře, aby tady měl velkou populaci těch sportovců a aby to rozvíjeli tak, jak to rozvíjí doposud. HK Altis Orava prajem hlavne veľa úspechov, veľa nových detí a aby vo všetkých súťažiach naozaj v budúcom období pôsobili, čo riadi Slovenský zväz ľadového hokeja. Držím vám palce.